Čaute všetci, tu je Darker a vítajte pri novom videu z hry Shards of War. Takže v hre pribudlo pár nových vecí, presnejšie pribudol nový mod, bonusový režim útok a takisto patch 38, ktorý budem v ďalšom videu preberať, teda aké sú v ňom zmeny. Pre tých, čo by teraz v tom ešte nemali presno, tak vám to presne upresním, že čo tam je. A zatiaľ si môžeme zahrať bonusovú útok. Ešte som tento mod nehral, takže bude to môj prvýkrát, čo tento mod budem hrať. Takže sa budem snažiť, aby som nebol zlý. Videl som iba na jednom videu, že ak to asi bude vyzerať. A vyzerá to asi nejak tak, že ste na úplne takej... No, jak by som to pravil? Je to dosť veľká mapa, ale do dĺžky. Alebo do šírky, nie som si istý, myslím, že do dĺžky, proste zľavo doprava je strašne dlhá, ale zhora dole ani nie. A na mape máte každých 10 sekúnd rôzne rozmiestnené healy, respawn time je 10 sekúnd, takže keď umrete, tak sa respawnete za 10 sekúnd, čo je dosť málo. A niektoré skilly sú pomenené, napríklad ako flatlineová ultina. Myslím si, že, počkaj, ak to je, keď ste pri niekom, kto je mŕtvy, tak ho môžete oživiť. Ale myslím si, že je to iba na tomto móde. Inak flatlineová ultina zostala taká, ako bola. A ešte... Je tam pár zmien, ktoré som si nevšimol, ale to všetko môžem prebrať v ďalšom videu na patch 38. Čo môžem iba tak povedať okrajovo, že čo si pamätám, tak... Myslím, že blitzovú ultinu zvýšili cooldown o 10 sekúnd. Pulzarovú ultinu naopak skrátili o 10 sekúnd. Znížili skok na kobre zo 7,5 metra na 6 metrov, čo si myslím, že je celkom dosť, ale predsa len kobra má stále dosť veľký damage a ono samo o sebe tento nerf by asi nebol podľa mňa dostatočný, pretože áno, ja ešte som tiaľ kobru nehrávam, takže vlastne vôbec ju neviem skoro hrať, hral som ho asi raz, ale zatiaľ som ju len tak skúšal a konečne nám to našlo hru. A chcel by som si piknúť... Počul som, že na tomto móde je dobrý blitz. Ale nejak tu blitza nevidím. Asi nemôžem ani blitza piknúť. Dobre, tak si pikneme. Čo si pikneme? Pikneme si niečo, čo som ešte nehral na videu. Neviem. Dlho som nehral Strikera. Alebo si zahráme Forheada. Máme dva tanky, máme... Ten si zahrať Strikera, prečo nie? Mimochodom na tomto móde nemôžete používať vlastné itemy, takže pre začiatočníkov je to podľa mňa dosť dobré. Práve niekto zrušil hru, asi pretože som nepikol healera, ale... Neviem, prečo by som mal pikovať healera, keď si to chcem zo srandy užiť. Už dávnejšie boli pridané do hry rankedy. Môžete sa pochváliť v komentoch, v akej ste momentálne divízii alebo lige. Ja som momentálne zatiaľ v zlatej a snažím sa dostať aspoň do platiny, ale uvidíme, jak to pôjde, možno, že natočím pár videí aj z ranked. Ale bol som pri tom, že kobru ešte aj natoľko podľa mňa nerfli tým vlastne, že jej znížili skok, pretože ono samo o sebe 6 metrov je dosť veľký skok podľa mňa a znižili iba skok, ale celkovo zmena, čo urobili, že zmenšili projektily napríklad ako kobrie nožíky a spomalili ich, aby sa oni to odvodnili tým, že lepší hráči by sa im mali lepšie vieť vyhýbať a vedieť sa tak lepšie presadiť v hre a mohli teda poťahať celú hru. No, čo vlastne celkom dobrá vec. A možno, že majú aj pravdu, že lepší hráči sa budú vedieť vyhýbať týmto nožíkom, pretože momentálne sú také pomalé, asi jak keď v Matrixe typek asi centimetr pred tou guľkou proste sa iba tak prehne a preletí to nad ním. Proste úplne pomaličké to je. Ja keď som hral prvýkrát teraz po dlhej dobe, tak vlastne už som sa divil, že aké sú pomalé tie nožíky a predtým to bolo úplne rýchle, takže tento nerf kobry vlastne spôsobil to, že je momentálne podľa mňa dosť slabá už. Nehovorím, že je úplne slabá, ten damage stále má, taký ako mala, ale to spomalenie nožíkov podľa mňa dosť ovplyvní hrateľnosť kobry.
A ten skok až tak natoľko, podľa mňa nie je to 1,5 metra, to až tak veľký rozdiel asi nie je. Takže to je asi všetko tak momentálne, čo si pamätám. Ešte si pamätám, že Bastion, keď nevie trafiť niekoho do steny, tak stačí, keď ho utne, ja neviem, proste oproti našej veži alebo niečo také. Oh shit. Tak nečakal som, že to bude vyzerať nejak tak, cez to, co sa dá prejsť, cez to, co sa dá iba strieľať. Dobre. Musíme sa rýchlo adaptovať a tabom dávame mapu. Momentálne sa musíme dostať na stred mapy. A aha, takže my to musíme triafať. A máme tam 1 sekundový cooldown. Oh shit, oni ma to už zabijú. Toto je fun. Proste je to sranda celé. Tá kobra má aké? Tá kobra to šúti veľmi rýchlo. Oh. Mne sa tento mod nepáči už teraz. To vám môžem povedať. Prečo ja mám tak málo toho? Nice, dal som si kill. Neviem. Kobra strieľa tie primárky strašne rýchlo. Pričom ja ich strieľam zase úplne pomaličky, sa mi tak zdá. Radšej strhneme. Som v pohode. Zoberieme si toto heal. A niekto tam od nich je. O, Kviku dosiahol trojitého zabití. To je proti nám, to není dobré. O. Zatiaľ to vyzerá. Tento mod je strašne rýchly, wow. Som čakal takú rýchlosť od toho modu. A vyzerá to, že Warhead tu je úplne domino. Ani neviem, čo ma poriadne zabilo. Sakra, to bolo veľmi rýchle. Warhead je momentálne asi najsilnejší na tomto mode. Tak pozerám, a to dal si triple kill jak nič. A hral ho jeden z mojich... Robil som, že spoluhráčov. Hral ho proste na fukli a hovoril, že mal nejak 23-0. Momentálne má Kviku 6-1-4, takže vyzerá to, že fakt Warheady sú to úplne mega silný. Takže by som ho mohol v ďalšej hre skúsiť. Mimochodom, chcel som ho skúsiť, ale hovoril som si, že... Som dodrbal. OK. Ty kokos, to je aký shield. Wow. Momentálne prehrávame, ale... Dá sa tu dosť troliť, popravde. Totálne neviem, že čo mám robiť v tejto hre. Lol, dobre, tak z tohto robím skôr kompiláciu toho, jak ľudí džukujem, a nie... Á, teraz to už... Neviem, so Zelkou to asi nebude dobrý nápad práve hrať. Tá Zelka má proste raz za sekundu... tá Zel má raz za sekundu iba ľavé tlačítko, to sa mi vôbec nepáči. Pričom Kobra tu strieľa jak... nejaký gulomet má, keby. Ešte k tomu mi to aj trošku laguje. Alebo sa mi to len zdá. Aha, dobre. Ja som hodil ultinu. Toto som nejak nepochopil. Vôbec tento mod momentálne nechápem. Ale kvôli tomu sa nebudem vyhovárať, proste to neviem. Hrám to prvýkrát a v tom je aspoň tá sranda, že totálne neviem, čo mám ani poriadne robiť. Viem, že musíme zajímať tie body a jedno s druhým takto, ale... Okrem toho neviem skoro nič. A... No, dal som si killa. Kviku je v tomto dosť dobrý. Ale niečo ma zabilo, ani neviem čo. 20 k 1, wow. Tak to vyzerá, že
sme prehrali. To bolo rýchle. Dobre, zahráme si ešte dve hry. A tentokrát si pikne Warheada. Alebo nie, spikneme si ešte niečo iné. Pikneme si asi Strikera, keď sa k nemu dostanem. A keď nie, tak si piknem Warheada. A opačne, ak sa dostanem ku Strikerovi teraz, tak si piknem. Nie, nebyla udelá žiadna skúsenosť. To je jedno. Poďme ešte dve hry. Nech to video není vôbec krátke, pretože som teraz dlhšiu čas natáčal šarty takto, že som sa rozprával vlastne. A vlastne sám so sebou akéby, ale snáď ma tam aj niekto počúva. Pepper, Grim Revenger. Že by to bol Grim. No, tak chcel som toho Strikera skúsiť. A uvidíme, ak sa mu bude dariť za Strikera. Dazzle mala fakt, neviem prečo stalo sa mi to úplne slabé. Možno, že som to ja zle hral, neviem. No, uvidíme. V každom prípade, zase mi tak celkom zábavný mod. A celkovo zaujímavá hra. Zabaví to na chvíľu a po prípade teraz som hral 3 dobré rankedy, ale väčšinou tie rankedy sú také, že vás to naštve a potom ste nervózni jedno s druhým. Podľa mňa to je dobré na odpúranie stresu. Čo ja viem, zahrávam si do jednu dve hry a fakticky toto ani nemôžem brať vážne, pretože je to mod pre zábavu. Podľa mňa ani nebude nejak dlho ten mod. A práve preto ho natáčam, vlastne myslím, že toto je prvý deň. Dneska vyšiel 5.48, vy to budete vidieť pravdepodobne až zajtra v stredu. Takže vlastne budete to vidieť jeden deň oneskorene, ale natáčam to vlastne už v ten istý deň ako 5.48 vyšiel. A možno, že ešte dneska natočím aj druhé video, teda aké zmeny boli v 5.48. To ešte uvidím podľa toho, jak sa vám bude chceť. Takže buď dneska alebo zajtra, pre vás to bude už asi štvrtok, najneskôr štvrtok vyjde video vlastne čo je nové v 5.38 a viac sa dozviete potom, zatiaľ som vám povedal len myslím menšie zmeny čo boli a dúfam, že tentokrát už vyhráme, pretože vyzerá to fakt ako srandovný mod, ale moc som si nezahral, keďže sme prehrali asi za 6 minút, 6-7 minút, ani 10 minút sme snáď nehrali. A je dosť rýchly tento mod, takže som si ani nestihol poriadne všimnúť, že čo mám robiť. Musím si poriadne pozrieť tie, to ovládanie. Z toho dôvodu, že neviem, či som mal klikať ľavé tlačítko. Áno, mal, dobre. Granát je pravým, jasné. Všetko ostalo tak, jak je. Tak, a my už zaberáme. Teraz odniekiaľ prídu. Teda dúfam, že dojdu. Čo ma triafa? Neviem, čo poriadne ma triafa, niečo ma triafa. Au. Tá zel chce umrieť veľmi. Naša Gemini nás dohealovala pekne. Myslel som si, že ho trafím, že pôjde ďalej, ale neišiel. Nevadí. Fakticky je to veľmi rýchle, neviem, ako by som to komentoval. To sa sa nedá komentovať v tej rýchlosti. Vynikajú sa to, takže zajmuli sme tento bot. A ja si to skúsim vysoliť niekoho. Vysoliť to znamená, že 1v1, kámo. No, 1v1. Oni sú to znamená 4 po mne. O, ja som si dal skoro. Dal som si kill. Wow. Ďalší kill si dáme. Dali sme 5 jazdcov apokalypsy. Wow. To bolo po piči. Wow. V tretej hre skúsime Warheada, pretože momentálne si dal double kill. To znamená, že musí byť strašne OP. Au, ja som tu za... Ja som sa úplne zasekol. Nevadí, poďme toto zaberať.
Ale prečo nieme, aké kily si zobereme? Môžeme ich zabíjať na spavne, prečo nie? Oh shit. Skoro ma to zabilo. To sme vyhrali už? To snáď neboli ani 4 minúty, wow. Tak to môžem dať viac než 3 hry. To snáď môžem dať až 5 hier, 5-6. Toto je strašne rýchly mod, je to hlavne zábavné. Pritom to ani nemôžem stresovať, ani nadávať nič proste. Je to tak rýchle, že než stihnem povedať že nejakú nadávku, tak už som zase respawnutý a na polke mapy. Faktické si pre nových hráčov to je úplne podľa mňa dobré, až na to, že nevidím tam všetky postavy. Takže vlastne to je možno že nevýhoda, že nemôžu použiť všetky postavy, ktoré by si čiame chceli vyskúšať, ale inak celkovo sa mi to zdá ako dobrý mod a dúfam, že bude aspoň tak 1-2 týždne. Takže ak som hovoril, teraz si skúsim zobrať Warheada. Uvidíme, že ak mi to s ním pôjde. Ale všimol som si, že ten Warhead je strašne OP. Dúfam, že sa tak rýchlo neskončí hra. Možno, že by som si mohol dať nejakú kvadru, poprípade nejaký triple kill. Pentulu teraz ešte stále nemám, takže to je jedna vec, čo mi chýba a že vraj odznaky sa prečítajú aj z tohto módu. Takže ak by som si dal náhodou Pentu v tomto, tak nebolo by to od veci. A kde to je, tu je Warhead. Takže vyskúšame teraz Warheada a v ďalšom vyskúšame niečo iné. Dáme 5 hier teda. Je to dosť rýchle. Takže dáme nejak 5 hier. A v ďalšej hre vyskúšame. Čo tam ešte je? Neviem, asi môžeme Kobru vyskúšať. Aj keď neviem, môžem Vulkána vyskúšať, na toho nemám veci. Hej, áno, vlastne veci sa na tomto mode ani neberú, takže... Ja som sa momentálne sám na sebou zarozprával, že vlastne ani ho nemám veci a potom som si spomenul, že na tento mod ani veci netreba, čo je vlastne najlepšia vec. Proste skočíš sa tam a hráte for fun. A videli ste, že dve hry netrvali sa na dokopy ani 15 minút. Tá druhá hra trvala možno že 5 minút, ak nie menej. Nepozeral som sa na čas, popravde nebola to ani chvíľa, aby som sa pozeral na čas, pretože stále sa tam niečo dialo. Aj rýchlosť postavy je dosť zvýšená. A neviem, či to bolo iba tým, že som nevedel hrať tú Zelku alebo niečo, ale mi sa zdalo, že iba každú jednu sekundu mala ľavé tlačítko, či ak to bolo, neviem, divné to bolo. Možno, že mi to trošku lagovalo, ale neviem. Takže čo tu ešte je v tomto móde? Vyskúšame Vulkána ešte v ďalšej hre a čo by som ešte mohol vyskúšať? Potom sa ešte pozriem, čo tam je. Nechám potom, nech napikujú moji spoluhráči a piknem si nejakú ďalšiu vec. Vyzerá to, že tankovia v tomto móde nejak extrémne dominujú. Je tu Ryudo, ale okrem neho asi nikto. Dá sa povedať, že za toto fakt nič nedáte. Ak potrebujete, čo ja viem, na misiu, že zahrať 5 hociakých hier, a myslím, že počíta sa to, nie som si istý, pretože neskúšal som to, jasné, ale v každom prípade, aj keď sa to nepočíta, tak v každom prípade to je zábava. Ak sa to počíta, tak odohráte 5 hier za necelú pol hodinu snáď, tak rýchla je táto hra. Musím si pripomenúť, že čo má zaspeli. Tam je raketa. Zaujímavé. Takže nemá až také rýchlo strely, jak som čakal. Dobre, zabili sme Warheada nepriateľského. Ale ja tu asi ostanem na tom stáť. Môj tým zatiaľ bráni dolnú časť mapy. A prešla len celá minúta, my to máme vlastne zobraté, wow. Toto je mega rýchla hra.
Double kill. Wow. Dokopy som nepoužil asi na všetky spely. Neviem, možno že som použil všetky spely, možno že nie. Ono to je v inom poradí, preto som si to mýlil, aha jasné. A vyhrali sme. Prepáčte, ak som bol ticho počas tejto hry, ale snažil som sa. Vyzerá to, že ja som s tým Warheadom až taký dobrý není. Že predsa len není až taký silný, ale možno, že to je tým, že tento mod vôbec neviem hrať. A možno, že to je tým, že vôbec neviem hrať ani Warheada. Takže môže to byť aj tým. V každom prípade 2.27, to je málo. Musíme si dať ešte minimálne dve hry. Hrali sme už Cells, hrali sme Striker, hrali sme Warheada. Čo tam je v štvrtej hre? Som chcel Vulkána, áno, dáme si Vulkána v tejto hre. Takže táto hra bola tiež strašne rýchla, v každom prípade sa mi zdá, že netriafal som nič, pretože keď máte vlastne v normálnej hre, tak práve tlačítko vždy máte úplne vpravo, tuto niekde ukázané. Alebo tie spely proste, práve tlačítko máte úplne vpravo, a potom máte tuto niekde Ečko a... Počkať, musím aj zrýchlo tohto vulkána, dobre. Môžem ďalej vysvetľovať. A vlastne máte Ečko a potom máte tuto ostatné spely, medzerník a ešte Utina alebo čo tam je. A vlastne, toto je tak, že máte úplne naľavo máte pravé tlačítko, potom máte Ečko a potom medzerník. A mňa to strašne mieli, že sú tie spely úplne v inom poradí. Aspoň sa teda mám čo vyhovoriť, že? Máme dvoch healerov, wow. Tak to bude zaujímavé. Doteraz som myslím ani raz nepoužil ultiru, myslím, že iba so Zelkou, aj to bolo úplne zbytočná. Neviem, či som vôbec trafil. Takže ešte je táto a jedna hra. Inak uteká to strašne rýchlo, popravde zatiaľ máme 2-1. Máme dve výhry a jednu prehru. Takže dúfam, že aj túto hru vyhráme, čo by znamenalo, že najhoršie skore bude mať 3-2. Čo až také hrozné nie je. Ale aj keby som mal 0-5, je mi to úplne jedno. Proste je to o zábave. Mohol som si to zmeniť na ikonku, ktorú mám. Potom vám ukážem ikonku, ktorú si zmením. A ktorá momentálne prislúcha môjmu skillu. A možno, že sa budete z toho aj smiať. Uvidíme. Teda ja neuvidím. Ale vy budete určite vedieť. Dobre, poďme na to. Vidíte to, tak na pravom tlačítku mám niečo. Ja som nehral ešte Vulkána, ak bol po reworku a nemyslím, že som ho nehral ani predtým. Môj tým ide za mnou, verí mi. Ja totálne nepoznám túto mapu, kde sme. Tu sme. A nepriateľský tým už tu bude. Prekvapivo nie, ou. Ja som niekoho okamžite vymazal. Double kill. Čo je vôbec medzerník? Ja tu budem stáť a brať to. To je asi myslím najdôležitejšie. Oh. To máme nažal od vekého nepriateľa. Vlastne to isté, čo sme my. No a ja som mŕtvý asi. Áno, som mŕtvý. Môj tým niekam odbehol, ale to až tak nevadí, máme 3-1 a neviem, keď som dal 3 killy, vedel som, že som dal double kill a začínajú to capturovať, takže ja som si to všimol už aj v minulej hre, ale vlastne tu je to percento a hrá sa na 3 body, aspoň teda myslím,
alebo môžete rovno pušniť k nepriateľskej baseke, to je ten druhý bod, takže oni teraz kebyže capturenú a my to capturneme naspäť, tak sa zase ide nám ide asi. To je bol môj tip, nie som si istý. Neviem vôbec jeho spely. Oh, som ho zabil. Z tohto treba ísť preč. Jasné, dobre. Už mi to je úplne jasné. Neviem koho ultina to bola, ale je to nejaká ultina asi. Pravdepodobne Warheadová, ja som ho vôbec nepoužil, debil. Nevadí, máme svoju ultinu a oni capturili ten bot, čo je o ničom. Keby tam išli všetci, ja tam zapnem ultinu a rozpijem ich. Kde máme healerov? Oh, double kill. Nice, to sa mi páčilo. Treba mi to zabrať a treba sa sústrediť hlavne na objektív. Dobre, ten to zdechol. A my to môžeme zabrať. Nice. Niekto z nás dosiahol triple kill, neviem do Axopet. Ou, a ja som asi mŕtvy. Ó, to bola nejaká bariéra, to sa mi páči, to je dobré. To je dobré. Čo je práve tlačítko? Konečne by som si to mohol všimnúť. Dobre, to viem, čo je medzerník, je... niečo. Neviem čo. Ja no, to je teraz s nami niečo. Oni to už zaberajú. No sakra. Zas som umrel, nevadí, 6-3. A vyzerá to, že oni vyhrali, alebo nie, ešte nevyhrali. Ešte len zajmul ten midový, takže toto je asi najdlhšia hra. Momentálne je to najdlhšia hra zatiaľ. Okrem tej prvej asi. V každom prípade my teraz musíme zajmul tento. Čo až také ťažké nebude asi, lebo sme to už aj raz zajmuli. A môj tým sa tam fajtí. Je vidieť, že pravdepodobne nechápu zmysel tohto modu, alebo proste idú po killoch. Dobre, neviem koho ultina zase ma zabila. Keby som aspoň vedel, čo to je? Ale ja nemám ani tušenia, čo ma zabilo. To by mi niekto mohol vysvetliť. Dobre. Myslím si, že toto je prehra, pretože už nevidím, že čo by sme tam urobili. Vlastne totálne nás vytlačajú. Wow. To Ryu doma ešte ohnivé tie autoataky a ešte... Ale toto doteraz nerobili, neviem prečo to robia teraz. Aby som sa mohol aj trafiť, že... Wow. Tak teraz sme dostali poriadny rex v tejto hre. Dobre, takže prehrali sme túto hru, takže je... 2-2 myslím. Alebo je toto už 5. hra, neviem, nie som si istý. Možno, že to je len 4. hra. V každom prípade ešte jednu dáme. A toto bola pravdepodobne najdlhšia hra, pretože na začiatku sme prehrali ten jeden capture, potom druhý bol úplne jednoduchý a potom ešte oni dvakrát pušli, čo znamená, že sme to celkom dodrbali. 12-2, čo znamená, že ja ho vôbec neviem hrať. Aspoň nemám najmenej bodov v mojom týme, to je dobré. Som spokojný so sebou. Tak a posledná hra na dneska. A pikneme niečo, čo sme ešte nehrali, teda nemôžeme piknúť ani Warheada, ani Strikera, ani Vulkána, ani Cell. Takže čo by som pikol? Pozrieme sa, čo tam bude. Tak si asi piknem, no Kobru asi nie, keďže ju už pikli.
Dobre. Takže si môžem vybrať buď Arzenala, Bastiona, Bulvarka, alebo Hillera už nechcem, Hillera už máme, tak si piknem Riuda. Prečo nie? Môže to byť sranda. Aha, takže oni sú tu úplne nové spely na tomto vlastne. Takže tri nože hádže. Aha, blok a bleskový výpad. Takže viac menej Riudovi sa zmenilo len práve tlačítko. Asi som si to mal preštať predtým, než som išiel hrať nejakú postavu. Lebo viac menej môj tým vyhral minulé dve hry. Ale myslím, že aspoň tá so strikerom mi celkom išla, takže to kvôli tomu, že vedel som, že kde ktorý spell a podľa toho som sa vedel riadiť a nepozeral som sa dole, že čo mám na cooldowne, ale pri tom Warheadovi a Vulkánovi som totálne vedel spely. Ja som si zabudol na tú ikonu, jak som vám slúbil, nevadí, dám ti ju na konci videa, teda dúfam, že na to nezabudnem. Ak by som na to zabudol, tak sa ospravedlňujem. Ale v každom prípade som zvedavý, či zahrám aspoň za Riuda dobre. Väčšinu z týchto hráčov ani nepoznám, takže myslím, že by sme to aj mohli vyhrať. Nie, že by záležalo o tom, že či nejakého hráča poznám alebo nie, ale väčšinou poznám tých silnejších hráčov, keďže mám vyšší level a dá sa povedať, že hral som aj proti silnejším hráčom aj takto. Teraz to bude vyzerať, že sa chválim, to som nemal robiť. Nevadí. Takže Ečko je... Wow, strašne to je pomiešané. Vidíte, že môj tým ešte nehrá na tomto móde asi. Takže ja to budem zaberať, keďže môj tým sa stará o to, aby sa nikto neišiel. V každom prípade, keď niekto stojí tuto, na tomto bode, tak by mňa nemal vidieť, pretože stojím akoby za stenou. Aj keď ono jasne, že ja vidím zatiaľ všetko, čo by tam malo ísť. A teraz ja vidím, že tam už nič nevidím, pretože moji spoluhráči išli ďalej. Dokonca stali kille, keď som tam nebol. Wow. Dobre, takže ja som teraz zabral ten bot a nechám ho, nech si zoberie ten heal. Nech si ho kľudne nechá. A to som nemal robiť. Nevadí, s tým Riudom je to celkom sranda. A teda sa mi páči najviac, okrem Strikera. A s toho Zelkou som tam celkom dobre srandy robil. Momentálne mi Vulka underball kill. Oh shit. Ty si čo myslíš o sebe, kámo? A ja som zabudol blok, nevadí. Poberme si ich lekárničky čo najviac, pretože ich potrebujem. A budeme čakať, kým dojdu, aby sme ich mohli rozbiť. Zoberme si ďalšiu lekárničku. Každá lekárnička sa respawnuje za 10 sekúnd. A my už máme ulti. Nice. Takže ultneme toho strikera. Sa mi to podarí. Nikdy neultujte naslepo. To vidíte prečo. Ne. Takže pravdepodobne sme už aj vyhrali zase. Ne, to sa mi nechce tak rýchlo skončiť. S tým nič nerobím. Takže myslím si, že toto je všetko na dneska. Zahrali sme si 5 hier. Myslím, že to bola celkom zábava, aspoň pre mňa. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ešte, aby som nezabudol, tak si zmením svoju super ultra ikonku. Ktorá momentálne ukazuje, aký som veľký skill. Teraz vyzerám ako nejaký... Jak by som to povedal.
Niekto sa strašne, že som pán. Takže toto je tá ikonka, o ktorej som hovoril. Jasné, že momentálne som síce v golde, ale dali mi aj bronzovú ikonku pre istotu, pretože vedeli, že môj skill je taký slabý, že proste pre istotu mi dali aj bronzovú ikonu. Povedali si, že on je síce v golde, ale hrá ako bronz, tak pre istotu, aby mal tú svoju ikonku. Takže toto je momentálne moja najnovšia ikonka. A som aj popravde dosť hrdý, ale ne. Musel som si urobiť srandu. V každom prípade je mi úplne jedno, v akej som divízii. Aj keď, pravde, nebranil by som sa tomu byť v Diamonde. Ale zatiaľ mi stačí gold. Môžem vám po prípade ukázať štatistiky, aké mám na hodnotených hrách. Takže toto sú moje štatistiky, momentálne som 6. v zlate a chýba mi 40 bodov do platiny. Čo by som viac menej za dve hry, ale musel by som ich vyhrať. Pretože za jednu hru je 16 bodov a keď si to tak spoštačí, tak ani nie, 3 hry. Pretože 16 32 a 160 a 32 je 192, takže 3 hry by som musel vyhrať. Čo mi až tak nevadí, ale tie 3 hry by som musel vyhrať po sebe. To už je problém. Nevadí, v každom prípade dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, po prípade odber. Nezabudnite toto video zdieľať, aby sa o ňom dozvedelo viac ľudí. A ak ste noví pri Shards of War, tak nezabudnite si pozrieť. Niekto si ma chcel pridať. Nezabudnite povedať ostatným moje tutoriály, ktoré ešte zdávnejšie. A myslím si, že teraz začneme preberať aj tie patch noty. Teda lepšie povedané nový update začnem preberať. A tým, čo sa natoľko nesledujú, tak budem hovoriť, že čo je vlastne nové a tak, takže to uvidíte v ďalšom videu, ktoré, ako hovorím, najneskôr v štvrtok vyjde, dúfam, že to vtedy stihnem porobiť a k nie za to sa ospravedlňujem, ale do konca týždňa to určite budem mať. Takže vidíme sa na budúce, čaute.